Milé dámy, vážení páni, dovolujeme si vás spoločne privítať na výročnom kongrese spoločnosti Sophistic Pro Finance. Even with my broken parts, I feel better now. If I could crawl in the mind and give any advice to my younger self, find something you can hold on to, find someone who'll be there for you. Témou dnešného kongresu je téma rukojemník pri stole. Find somewhere you can come home to, find someone that'll die for. Dovolte mi ešte raz touto cestou vám srdečne poďakovať za spoluprácu v minulom roku. Spolupráce vede k mnohem lepším výsledkům. A to je to, co děláte tady. Víte, že spolupráce vede k mnohem lepším výsledkům. Máte systémy, máte podporu, máte pohled z různých stran. A proto patříte do komunity lidí, kteří jsou úspěšní. Právě proto. It's hard to tell the truth when you lie to yourself. Vôbec nepochybujem, že táto spoločnosť má perfektnú budúcnosť a že tak, ako ste zomknutí, tak to vás práve drží pokope a to je tá pridaná hodnota, ktorú máte. Dovolte nám privítať vás na tomto našom slávnostnom gala večeri. Máte medzi sebou úplne inú atmosféru, ako vídavam inde, takú rodinnú. Ja som veľmi rád, že môžem byť súčasťou tohto projektu a budem veľmi rád, keď sa o ňom bude šíriť, ako hovoria Francúzi, awareness, aby ľudia chápali, že darovať krv je prirodzené, je zdravé. My si želáme, aby sa vám darilo všetkým, lebo pokiaľ sa bude dariť vám, tak rovnako sa tým pádom hádam bude dariť aj nám a budeme súčasťou toho vášho úspechu. Find something you can hold on to, find someone who'll be there for you, 'cause that's all that really matters.